Zdárec lidičky, vítam vás do ďalšieho videa. Dneska to bude test sady detskej Abrakadabra. Ako vidíte, máme tu včely, čmeláci, hrachotivé balónky a fontánky a bouchací guličky. Tak ideme na to. Takže už mám to otevrený, tak ideme na včely. Tak včela. Akože úplne v pohode. Super. Ideme na ďalšiu. Čmeláci. Ako vidíte, je väčšia, tlušťa ako tá včela. Ideme na to. Takže čmeláci. Tam rotuje sa nám tu. Super. Ideme na ďalšie. Hrachotivé balónky. Super. Takže ideme na fontánku zelenú. Jde, to. Super. Super. Takže ako posledné bouchací kuličky, každý to zná, ale ideme si to skúsiť. Takže ako vidíte, bouchací kuličky. Jde. Tako. Ako vidíte. Takto. Takže toto boli test detskej sady Abrakadabra. Som rád, že ste sa zapojili do môjho kariéry. Budem rád za odber a za like. A majte sa dobre. A čau.